Vítajte pri sledovaní relácie Grid. Marec budeme venovať ohliadnutím sa za vlaňajším rokom, konkrétne za rally súťažami. Začíname však dobrou správou z okruhov. Úspešný slovenský automobilový pretekár Štefan Rosina sa predstaví v novom ročníku najprestížnejšieho svetového značkového seriálu na svete Porsche Mobil 1 Super Cup 2011 v novom tíme. Po 4 rokoch v dobrom a s veľkými skúsenosťami opúšťa rakúsky tým Waltera Lechnera, v ktorom si v sezóne 2009 vybojoval 3. miesto v celkovej klasifikácii a niekoľko cenných pódiových umiestnení. Začiatkom februára podpísal Štefan Rosina vo Varšave kontrakt na tohtoročnú sezónu v poľskom Verva Racing tíme, ktorý sa predstaví vo farbách najväčšieho poľského petrochemického koncernu Orlen. V prvom rade som poctený, že môžem závodiť za tento tím. Pre mňa osobne to znamená veľa v tom, že dajme tomu aj Matador sadil na tú správnu kartu, pretože si ma zobrala pod krídla nadnárodná spoločnosť, čo bolo vždycky môjim cieľom. Ale zase to bude náročnejšie v tom, že jednoznačne bude treba robiť výsledky. No a uvidíme. Mali sme prvé testovanie minulý týždeň v Španielsku a všetko zatiaľ vyzerá sľubne, ale konkurencia nespí, takže čo sa týka aj tých tímov v Super Cupe a tých zoskupení, vyzerá to celkom zaujímavo, takže myslím si, že to bude ešte 100-krát náročnejšie, než to bolo teraz. A čo si Štofy sľubuje od prechodu k novému tímu? Jednoznačne oni majú záujem sa vonku presadiť a skôr majú za cieľ, aby sme skončili v rámci tímu minimálne do prvej trojky. Takisto do prvej trojky aj v poradí jazdcov jednotlivcov, takže pred nami sú myslím, že veľké ciele. Tvojím tímovým kolegom bude Jakub Germažiak. Ten bol v minulom roku nováčikom v Super Cupe, ale ukazoval sa už ku koncu sezóny veľmi dobre, mal veľmi slušné výsledky. Bude ťa táto tímová konkurencia nútiť pracovať na sebe a pokračovať v lepších výsledkoch? Určite áno, pretože Jakub bol veľmi rýchly aj teraz na testoch. Ďalšia vec je, že sa bude venovať aj Formule 3 a už s týmto tímom ale vyrastal, respektíve vyrastal 5 rokov. To znamená, že určitú takú tú výhodu toho, že pozná to prostredie, pozná toho inžiniera, už ako si viac rozumejú samozrejme, než dajme tomu ten nový jazdec, čo tam je. Takže myslím si, že to nebude tak, že by som mal byť jednoznačne jednotkou v tom týme, aj keď by som sa to chcel snažiť potvrdiť. A ďalšia vec je to, že to všade funguje v motoršporte podľa mňa, že podľa prvých 3-4 výsledkov sa spraví. A to je práve podstatné na tom jazdcovi, aby si dokázal obhájiť tú svoju pozíciu pred tým tímom a ten biznis motoršportu je taký, že všetci idú po výsledku. Keď ten jazdec skončí posledný a ten druhý jazdec tímový je pred ním, tak ten tým sa prikloní vždycky k tomu lepšiemu. Prvé preteky 11-dielneho seriálu sa mali ísť v Bahrajne. Pre politické nepokoje však organizátori museli zrušiť celý program Veľkej ceny, vrátane dvojpretekov najrýchlejších pohárových pretekov sveta. Ja ten Bahrajn mám celkom dobre natestovaný z tých predošlých rokov, predsa som jazdil za bahrajnský tým kvázi. Takže myslím si, že tam bola taká ľahká výhoda oproti tomu Kubovi, hlavne o to, aby si dokázať v tom týme obhájiť to lepšie miesto než ten konkurenčný pilot. Štefanovi Rosinovi teda držíme palce a tešiť sa môžu aj diváci slovenskej televízie. Všetky preteky Porsche Super Cupu totiž uvidíte na dvojke i trojke aj v tomto roku. Už 5. sezónu po sebe. Už po tretíkrát po sebe odštartoval slovenský a maďarský šampionát súčasne na spoločnom podujatí v maďarskom meste Eger a jeho okolí pod názvom Valvoline Start Auto Rally. Organizátor pre štartujúce posádky pripravil trať s celkovou dĺžkou takmer 500 km. V tomto súčte už bolo započítaných aj vyše 160 ostrých kilometrov, ktoré posádky absolvovali na 14 rýchlostných skúškach v priebehu 2 súťažných dní. Súťažiaci na tomto podujatí bojovali buď v rámci maďarských alebo slovenských majstrovstiev. Celkovo v rámci všetkých šampionátov, ktoré sa na Rally Eger odohrávali, sa na štart postavilo takmer 250 súťažných vozidiel zo 4 európskych krajín. V tomto celkovom počte súťažiacich bolo aj 39 posádok bojujúcich o body v slovenskom šampionáte. V rámci toho nášho, čiže slovenského majstrovstva však mali možnosť posádky nazbierať na tejto súťaži dokonca dvojnásobný počet bodov. Prečo to tak je, nám vysvetlila predsednička Rally komisie Slovenskej asociácie motoristického športu pani Gabriela Stecinová. V tomto ročnom majstrovstve máme zaradené súťaže, ktoré sa líšia svojou dĺžkou. Máme jednodňové a dvojdňové. Tie dvojdňové sú väčšinou, teda nie že väčšinou, ale všetky sú zaradené ako majstrovstvá 2 štátov.
Aby bolo hodnotenie z jednotlivých súťaží spravodlivejšie pre posádky, rozhodli sme sa, že každý deň bude zaradený a ohodnotený do slovenského majstrovstva zvlášť. To znamená, že každé podujatie chápeme ako jeden celok, jednu súťaž, avšak body dostanú posádky zvlášť za ukončený prvý deň súťaže a zvlášť za ukončený druhý deň súťaže. Už v piatok podvečer sa pozornosť všade prítomných divákov upriamila na Egerské námestie, kde prebiehalo slávnostné predstavenie posádok. Najväčšiu pozornosť venovali nielen domácim posádkam, ale aj petici vozidiel špecifikácie VRC. Za volantmi Škodoviek sa predstavili českí jazdci Trnený a Cvrček, ale aj Slováci Igor Drotár a Jozef Béreš junior. Tak v podstate na Eger sme si vybrali to auto, tú oktávku. Samozrejme chceli by sme bojovať opäť pre titul. Ďalej pôjdeme s Fabio Super 2000. Verím sebe, verím autu, máme nové auto. Z začiatku budeme musieť trošku zvykať, ale myslím si, že bude dobre. Peticu doplňal Jaroslav Melichárek, ktorý už pred súťažou avizoval novinku v slovenskom štartovom poli. To bolo čistokrvné VRC z dielní Mitsubishi, na ktorom sa predstavil vôbec poprvýkrát. Natestované máme, ale je to neporovnateľné, čo bude vlastne v súťaži, takže zajtra ráno oštartujeme vlastne do prvého ostrého nejakého závodu. Popri VRCčkách pútali pozornosť divákov aj podstatne novšie vozidlá špecifikácie S2000. Za volantom najnovšej Škody Fabia vo farbách Rufa Šport týmu sedel Grzegorz Grzyb, ktorý mal na egerskú súťaž jasne stanovené ciele. Pre mňa to je také najhoršie rally, bo som startoval dvakrát som mal technickou chybou, tak dúfam, že do trekrát bude dobre. Aj dojdziemy cieľa i každý výsledok bude pre nás OK. Počas prvej súťaže zaradenej do slovenských majstrovstiev, čiže soboty, sa vo vedení vystriedali 3 posádky. V úvodnej rýchlostnej skúške sa na čelo slovenskej súťaže zaradil debutant na vozidle VRC Jaroslav Melichárek, navigovaný Richardom Lasevičom. Táto dvojica prekvapila svojou jazdou mnohých fanúšikov rally nielen peknou, oku lahodiacou jazdou, ale aj tým, že pri svojom debute v rámci soboty vyhrala 2 merané úseky. Napriek tomu ich vo vedení už v druhom meranom úseku nahradili úradujúci majstri Jozef Béreš junior, Robert Miller, ktorí sa však od začiatku borili s technickými problémami Škody Octavia VRC. Toto v 5. rýchlostnej skúške vo svoj prospech využila posádka Andráš Hadík Ištván Juhász na Subaru Impreza a prevzala vedenie. Udržala si ho až do cieľa. Podarilo sa nám predbehnúť Béreša, ktorý mal dnes veľa technických problémov. Zajtra však môže byť všetko inak. Druhé miesto so stratou 3,7 sekundy patrilo v rámci prvého dňa súťaže dvojici Béreš junior Robert Miller na Škode Octavia VRC. Táto posádka však počas celého súťažného dňa bojovala hlavne s nefungujúcou technikou v podobe vozidla Škoda Octavia VRC. Dnes sme mali veľké problémy s autom, pretože na prvých 3 rýchlostných skúškach nám nešli aktívne diferenciály. Vôbec nešlo ani zatočiť, ani pribrzdiť. V sérii sa to opravili, ale ďalšie 3 rýchlostné skúšky sme išli totálne bez serva, takže toľko som mohol spraviť, že vypustil som oleja. Ale trpali sme, no a následné rýchlostné skúšky. Posledné 2, výjazd zo servisu sme pichli ľavú prednú pneumatiku. Podľa mňa sme už vyšli na defekte zo servisu, takže nemali sme žiadnu inú možnosť len obuť mokrú pneumatiku. No ďalšie 2 rýchlostné skúšky sme išli na mokrej gume. Chceli sme síce slovenského majstraku Hadíka predbehnúť, ale nepodarilo sa. Tretie miesto, ale hlavne uspokojenie s tým, že po 2 neúspešných pokusoch konečne dojazdili až do cieľa. Slovenský Rufa Šport tým posádka Grzegorz Grzyb, Přemyslav Zavada a vozidlo Škoda Fabia S2000. No, my sme spokojní. Od začiatku sme bojovali, no delaliśmy co možnosť. Mamy moc krátką przewodówkę, niecałe 170, tam 167, a tutaj průměr na RZ tak po 130, tak to je totalnie niedobra. No ale takie są te RZ-y tady. No i bojowaliśmy. To i tak pre mnie najlepszy wysledek, bo tretíkrát tu startuję i jestem pierwszykrat w cieľu, takže som rád i dúfam, že zítra bude podobné. 2 vyhraté rýchlostné skúšky v rámci slovenskej časti súťaže, ale aj 1 v absolútnom poradí. Jaroslav Melichárek, Richard Lasevič a novinka v slovenskom štartovom poli Mitsubishi Lancer VRC 05. No, paráda, je to super. Je to lepšie, jak sme čakali, jak som si predstavoval.
a nebyť problémov vlastne, dve RZ-y som nemal problémy, mi nezasol motor, jeden som bol druhý alebo tretí, druhú ďalšiu som vyhral absolútne, tak je to dobré, je to super, spokojný som. Nie všetky posádky však mali toľko šťastia a možnosť zhliadnuť cieľovú rampu v rámci prvého dňa súťaže. Na trati z dôvodu rôznych technických porúch ostalo visieť 8 posádok, medzi nimi aj obe vozidlá Škoda Fabia VRC v rukách Igora Drotára a Karla Trneného. V nedeľu pokračovala Egerská rally súťaž ďalšími 6 rýchlostnými skúškami. V rámci súťaže započítavanej do slovenských majstrovstiev nastúpilo na štart 37 posádok. V prvej rýchlostnej skúške vyhrala dvojica Bereš junior Miller, ale keďže ich technické problémy pokračovali, už v druhej rýchlostnej skúške sa museli zaradiť za dvojicu Drotár Bánoci, ktorým na rozdiel od Bereša začala Škoda Fabia VRC fungovať. Toto však bola pravda iba do 12. rýchlostnej skúšky, keď na Fabii nevydržala prevodovka a v tom momente bolo po všetkých nádejách prešovskej dvojice. Do vedenia sa vrátil Bereš s Millerom, ktorý už vo zvyšných dvoch rýchlostných skúškach pred seba nikoho nepustil a zaslúžene vyhral. Bolo to veľmi náročné, jak so včerajším dňom, tak aj s dnešným, pretože včera sme už večer mysleli, že konečne tá smola skončí pri nás. A dneska začneme deň tým, že budeme v podstate celý deň bojovať. Samozrejme, hneď pred úvodnou rýchlostnou skúškou sme dostali na etape defekt, takže sme menili koleso, hneď na rýchlostnej skúške na štarte nám strihlo zadnú polosu, takže 3 rýchlostné skúšky sme bez polosy. No a jediné, čo nám v podstate vyšlo, to boli posledné 3 rýchlostné skúšky, kde sme išli úplne bez problémov. Až na to, že od začiatku auto až nemal taký výkon, jak by malo byť ani náhodou. Ale sme to dobojovali a tú stratu, ktorú sme mali, proste sme stiahli a vedeli sme vyhrať s Slovákmi. Druhé miesto v cieli patrilo maďarskej posádke Hadik Juhász na Subaru Impreza. Veľká spokojnosť nie len z najazdených kilometrov s novým autom, ale aj z 3. miesta v rámci súťaže započítavanej do slovenských majstrovstiev zvládla po dojazde do cieľa v tíme Meliko Racing. Super jazda, v pohode, išli sme bez nejakých väčších problémov. Zase mali sme nejaké problémy na štartoch, ale už potom ku koncu sme to nejak odstránili. Nechcem som už potom nejak zase tlačiť, aby sme došli do cieľa. To bola vlastne priorita nazbierať čo najviac údajov pre ďalšie preteky. V sobotu 3. miesto, v nedeľu 4. so stratou iba 1,9 sekundy. Grzegorz Grzyb doplatil na extrémne rýchle maďarské trate. No, było tak jak říkałem, już było moc ciężko, dość rychle RZ-y, my mamy kratką tą przewodówkę, to nie da się rychlej z tym wozidlem, a to jest problem, Super 2000 na takie RZ-y. No, trudno, taka była wlożka pre wszechnich, bojowaliśmy do samego końca, przegraliśmy moc malo, tak, ja jestem zadowolony, bo przeszliśmy całe rally, było fajnie, także jest ok. Posledný aprílový a 1. májový deň 2010 sa v Prešove a jeho okolí uskutočnilo už druhé podujatie zaradené do majstrovstiev Slovenskej republiky v rally 2010. Organizátor pre majstrovskú súťaž pripravil trať s celkovou dĺžkou 216 km. V tomto počte už bolo započítaných aj 94 ostrých kilometrov, ktoré boli rozdelené do 8 rýchlostných skúšok a jazdili sa na 3 samostatných úsekoch. Počas slávnostného štartu, ktorý sa uskutočnil už v piatok podvečer na Prešovskom námestí, mali diváci možnosť sledovať 39 posádok zaradených do súťaže slovenských majstrovstiev, ale aj 27, ktoré sa zapojili do bojov v rámci prvého tohtoročného podujatia seriálu Slovenský rally pohár. Pre posádky tohto seriálu však bola pripravená skrátená súťaž. Samozrejme, rovnako ako na iných podujatiach, aj tu v Prešove hlavnú pozornosť pútali favorizované posádky. Určite pre všetkých Prešovčanov bola najväčším ťahákom domáca posádka Igor Drotár s Vladom Bánocim, jazdiacimi na Škode Fabia VRC. Táto dvojica však na svojich pleciach niesla aj celú organizáciu tejto súťaže. Môžem povedať s kľudným svedomím, že sme aj otcami tejto súťaže, lebo všetko od A do Z, Vlado Bánoci a ja a partia ľudí okolo nás. Čiže nie len
na trati, ale aj predtým pripraviť to všetko. Je toho veľa, ale verím, že to nejak zvládnem a bude všetko OK. S novou technikou sa na štarte Prešovskej rally predstavili úradujúci majstri Jozef Béreš junior so spolujazdcom Robertom Millerom. Tou novou zbraňou v rukách Ďodiho Béreša bola Škoda Fabia S2000. Tak konečne je to auto, ktoré mám strašne rád. Je to Super 2000, z ktorého mám pocit veľmi dobrý. Sice dosť málo som mal možnosť testovať, pretože neskoro došlo auto. Takže maximálne nejakých 10 km som sa povozil, čo nie je až tak veľa, ale zajtra prvá vložka je mestský okruh, takže tam sa povozíme a vyladíme to. Tretím favoritom do partie boli Grzegorz Grzyb s Přemysłavom Zavadom na rovnakej technike ako Béreš, čiže Škode Fabia S2000. Tento rok bude moc ťažko, trasa je moc rýchla, moc. Pre mňa podobne jak na Egeri. To není dobre pre také vozidla, no uvidíme, máme starý motor, tež to není dobre pre nás prekvapenie. No ale będziemy šli tak, jak rýchlo będziemy potrafili, a jaký výsledok bude, uvidíme. Po slávnostnom predstavení posádok sa v sobotu ráno začalo bojovať naplno na pripravených tratiach. Najskôr sa predstavili súťažné posádky divákom na mestskom okruhu v okolí Prešovskej športovej haly, následne ich čakala rýchlostná skúška pod názvom Šalgovik a ako posledný test v prvej sekcii súťaže bola pripravená rýchlostná skúška s názvom Červenica. Už od prvej rýchlostnej skúšky sa vedenia ujala domáca posádka Drotár Bánoci, tesne prenasledovaný Grzybom so Zavadom. O 3. a 4. miesto sa rozpútal boj medzi Jaroslavom Melichárkom, ktorého navigoval Richard Lasevič na Mitsubishi Lancer VRC 05 a Jaroslavom Orsákom so spolujazdcom Karlom Vajíkom na Mitsubishi Lancer Evo 9. Až 5. miesto po prvej sekcii ostalo na Béreša s Millerom. Počas druhej sekcie nastali drobné zmeny v celkovom poradí, keď sa najskôr Melichárek po prejazde mestským okruhom prepadol až na 7. miesto a v 6. rýchlostnej skúške odsunul Grzyba na 3. miesto Orsák. Melichárek však už nasledujúcu rýchlostnú skúšku vyhral absolútne a následne sa posunul na 6. miesto za 5. Hadika a 4. Béreša. V poslednej sekcii zase zatiahol Grzyb, ktorému sa podarilo vrátiť na 2. miesto pred Orsáka. Dvojicu v cieli súťaže delilo od seba iba 70 sekundy. Jsme spokojení, jsme první ve třídě. Je to 70, zamrzí to trošičku, dělali jsme fakt, co jsme mohli, jeli jsme rychle. Grzegorz byl rychlejší, ale nedá se nic dělat, prostě tak to je to sport. Závodili jsme až do konce na poslední RZ, takže tak to má být. Aj keď na začiatku súťaže hovoril Grzegorz Grzyb o rýchlych tratiach nevhodných pre vozidlo špecifikácie S2000, nakoniec bol v cieli spokojný s 2. miestom, ktoré vybojoval v Prešove rovnako ako v roku 2009. Bojowaliśmy do samego końca, super, z Jerzinem Morszakiem wygraliśmy o 0,7, także to moc malinko, to mgnienie oka. Ale pekne precieki, super wypreparowane. Z víťazstva sa napokon tešila domáca prešovská dvojica Igor Drotár s Vladimírom Bánocim na vozidle Škoda Fabia VRC. Igor, zadarilo sa to, čo sa malo. Domáci jazdec, domáce víťazstvo. Spokojný? Áno, samozrejme, som spokojný veľmi a mám z toho obrovskú radosť, lebo pravdu povediac, dosť málo sme venovali času tej športovej prípravy na túto súťaž, keďže sme organizátori, tak strašne veľa energie a času sme dali práve na prípravu tejto súťaže. Ako sme na začiatku spomínali, v Prešove mal svoju premiéru aj slovenský rally pohár. Tu bola najrýchlejšia dvojica Peter Lorenčík s Kamilom Rusniačikom na Mitsubishi pred Radovanom Fabiánom s Igorom Plichtom na Renaulte. Z 3. miesta sa tešila dvojica Ján Kováčik s Jozefom Dobisom na Lade. Seriál slovenských majstrovstiev v rally pokračoval až predposledný májový víkend na spoločnej slovensko-maďarskej súťaži Šalgo Gemer Rally, ktorej centrom na slovenskej strane bolo mesto Rimavská Sobota.
Tretie podujatie majstrovstiev Slovenskej republiky v rally odštartovalo na spoločnej slovensko-maďarskej súťaži pod názvom Hell Energy Drink Schalgo Gamer Rally. Táto súťaž mala premiéru v roku 2009. V minulom roku sa Slovenské centrum súťaže presunulo do Rimavskej Soboty a jej okolia. Maďarská časť sa odohrávala rovnako v maďarskom meste Salgótarján a jeho okolí. Súťaž bola zaradená do slovenských, ale aj maďarských majstrovstiev. Tieto sa išli samostatne. Okrem majstrovských súťaží navyše na slovenskom území odštartoval aj slovenský rally pohár a na maďarskej Rally 2 a tak mali diváci možnosť v priebehu 2 dní na tratiach sledovať vyše 170 posádok. Celková dĺžka trate bola vyše 460 km, pričom v tomto počte už bolo započítaných aj takmer 170 ostrých kilometrov. Tieto sa odohrávali na 12 rýchlostných skúškach, ktoré boli rozdelené presne po bratsky, 6 na Slovensku a 6 v Maďarsku. Z dôvodu, že súťaž bola naplánovaná ako dvojdňová, každá posádka, ktorá bojovala v rámci slovenských majstrovstiev, mala možnosť získať podľa tohtoročných predpisov Slovenskej asociácie motoristického športu dvojnásobný počet bodov, čiže zvlášť za prvý, ale aj druhý súťažný deň. Samozrejme rovnako ako na každej inej súťaži, aj tu sa bojovalo o celkové poradie v rámci oboch súťažných dní. Dosť už však bolo opisovania tratí či výpočtov rýchlostných skúšok, poďme sa radšej teraz spoločne pozrieť, ako vlastne dopadli boje v rámci súťaže započítavanej do slovenských majstrovstiev. Medzi najvážnejších kandidátov na víťazstvo patrili Béreš, Gřib, Melichárek, Orsák a Drotár. Pre posledne menovaného však súťaž skončila už po prvej rýchlostnej skúške, keď sa na jeho Škode Fabia VRC porúčal snímač otáčok kľukového hriadeľa. Ani ostatné posádky sa nevyhli problémom. U niektorých ich zapríčinila štrajkujúca technika, u iných to boli jazdecké chyby s následným výletom mimo trať, ale aj nie celkom dobre nastavené vozidlo. Praskol nejaký držák prvovky alebo motora. Byli sme mimo cesty na dosť rýchlej rýchlosti. Neviem, proste niekde je problém a nevieme kde. Máme dosť mäkší podvozok nastavený, tak nám to robí nejaké problémy. Rýchlostné skúšky na slovenskom území sa ukázali ako veľmi náročné. Do cieľa nakoniec dorazilo z celkového počtu štartujúcich v rámci slovenského šampionátu nakoniec iba 34 posádok. Tretie miesto v cieli patrilo maďarskej veľmi pekne a dravo jazdiacej dvojici Robert Bútor, Daniel Holzer, ktorí jazdili na vozidle Citroën C2 S1600. Druhé miesto obsadili Jaroslav Melichárek s Richardom Lasevičom. Jaro sa síce na začiatku sťažoval na mäkké nastavenie jeho VRCčka, ale ako náhle mechanici pritvrdili podvozok, okamžite zajazdil najskôr druhý a následne aj najrýchlejší čas spomedzi slovenského štartového poľa. Bol so svojím výkonom spokojný? Tak určite. Na to, že sme neišli až takú nejakú hranu alebo nejak nad limit, tak to bolo v pohode. No, my sme moc zadowoleni. Moc wielki boj był na zaczątku. Wygraliśmy pierwszą RZT z Joszko Bereszem. Na drugiej jechaliśmy dość rýchle, udzielaliśmy smolu, poszliśmy węku, ale mieliśmy super szczęście, bo poszliśmy węku, ale zaraz rýchlo daliśmy na cestę i mogliśmy dojść do cieľa. Druhý deň sa celá súťaž Hell Energy Drink Schalgo Gamer Rally presťahovala do maďarského mesta Salgótarján a pre posádky prihlásené do slovenských majstrovstiev sa začal hon za ďalšou nádielkou bodov do hodnotenia seriálu. Už po 2 rýchlostných skúškach bolo jasné, že scenár z prvého dňa sa bude opäť opakovať a aj tu bojovali posádky nielen s technickými problémami, ale hlavne s porozbíjanými či otrhanými časťami vozidiel. O túto zmenu dizajnu vozidiel sa postaral šotolinový úsek zaradený na rýchlostnej skúške Kisterene. Pred posledným prejazdom sa nad ňou navyše prehnala prietrž mračien, ktorá túto rýchlostnú skúšku úplne zrušila. Smoliarsky víkend pokračoval u Igora Drotára s Vladom Bánocim aj v Maďarsku. Ich Škoda Fabia VRC raz išla, raz nie a tak nečudo, že sa nakoniec museli uspokojiť až so 6. miestom. Na to nešťastie, čo sme tu prežili za tie 2 dní, je to úplný zásah, že sme 6. Ja som predpokladal, že budeme 60. 5. a 4. miesto vo svoj prospech vybojovali maďarské posádky. Na 5. mieste skončil Síj s Nirfásom a na 4. Boroznaki s Kišom. 3. miesto v cieli nedeľnej súťaže, ale aj 3. miesto v absolútnom hodnotení oboch súťažných dní získal Jaro Melichárek so spolujazdcom Rišom Lasevičom, reprezentujúci Meliko Racing Team s vozidlom Mitsubishi Lancer VRC 05. Za 3. miesto samozrejme spokojní body sú a to je dobre. Veľmi tesný boj aj v rámci druhého dňa súťaže zvádzala dvojica posádok na rovnakých vozidlách Škoda Fabia S2000, Béreš s Millerom a Gřib so Zavadom. Z víťazstva v druhom súťažnom dni a druhým miestom v hodnotení celej súťaže sa nakoniec tešila posádka Stilex Motorsport, Jozef Béreš, Robert Miller.
Dneska sa nám veľmi dobre darilo hneď od úvodnej rýchlostnej skúšky. Veľmi ma potešilo, že sa mi podarilo vyhrať 2 rýchlostné skúšky absolútne, dosť veľkým náskokom, takže úplne spokojnosť. Víťazstvo v rámci prvého dňa, druhé miesto v druhom dni, ale v celkovom poradí súťaže víťazstvo v absolútnom poradí. Rufa Šport Team, posádka Grzegorz Grzyb, Przemysław Zawada a Škoda Fabia S2000. Taki byl ciężki dzień, trzeba było dojechać to drugie miejsce, żeby bodów nie utracić, jakbyśmy wypadli z traci, a fajnowe jest to, że całkowe rally w słoweńskim czempionacie żeśmy wygrali, tak pierwszy raz w tym roku w absolutnej jesteśmy pierwsi. V slovenskom šampionáte v rally potom nasledovala dlhšia pauza a výkony posádok sme mali možnosť sledovať až počas 2. júlového víkendu na Rally Lubeník.